Nie, máme My sme s veľa. Miškom boli v Paríži. Miška vy poznáte, ako Michaela Satmáriho, tak akože, neviem, koľka ti ho a ako dobre osobne poznáte, alebo koľké z vás. Koľké by ste chceli, ale Miško je, že aj obsah, ako vieme, však preto sme tu všetky, ale je aj veľká forma. A vždy bol. Spolužiačka, Dčka, vždy bol Miško, vždy mal formu veľkú. Že hej? A takto sme my išli do Paríža s Miškom. Rony tam bola, Dianka tam bola, Renčo tam bola. Zase tá Rony. A išli sme autobusom, lebo to bolo v 99. roku. Ani sme Neboli autá, hej. Neboli autá. Autobus alebo koč. Nemali sme hlavne, Mičko, peniaze na letenky. Nikto z nás nelietali tie nízkorozpočtové. Pamätáš si to? Áno. Pamätáš. A stretli sme sa partia na autobusovej stanici Mlynské Nivy. Ja som prišla v šušťákoch, lebo som vedela, že ma čaká 24-hodinová cesta. Na to Miško mi vynad. Jak si to oblečená? Ideš do mesta módy. Lebo ako Miško prišiel oblečený na 24-hodinovú cestu v autobuse vypredanom, čiže takto sedíte na tom seda. Čo mal Miško na sebe? Slečna, pani, v druhom rade, čo myslíš? Džínsy, obťahnuté tričko, oblek. Ja nebol som celkom fit, evidentne. Oblek mal v tom obleku. Nastúpil, prežili sme tú cestu, kedy ten autobus išiel po tých... Nemal diaľničnú známku do Francúzska, čiže išiel po tých vedľajších off-road. Prišli sme do toho Paríže, kde nás už čakala delegácia. My sme tam išli na takú konferenciu, nás čakala tá delegácia, zastal autobus, ale ešte akože sa len približoval, rozrazil Miško tie dvere, vybehol von. Záchod, čo tomu Miško vie? Delegácia, welcome, prišli z východnej Európy, Ostblok, welcome to Paris, ja v tých šušťákoch, však nikto nebol prekvapený a zrazu sa spoza autobusu zjaví Miško v obleku. Hovorí, ja som taký rád, že som to stihol z toho letiska sem za vami. Fakt? Ale ja si spomínam na to obdobie, keď som nosil oblek, neviem prečo. A dokonca, že som bol nezamestnaný. Ja som iba tak, akože nosil oblek. Však stále ten jeden si nosil. Áno, to bol dokonca ešte môjho kamaráta oblek.